V Nanokede môžete využiť tabuľky s údajmi načítanými z objektov výkresu. Stačí, ak vyberiete zdrojový objekt, ktorý pri nejednoznačnom výbere môžete upresniť. Podobne vyberiem ďalší objekt a tiež upresním výber. Nakoniec už len zaškrtnem údaje, ktoré si prajem vypísať do tabuľky, v našom prípade obvod a plochu. A po potvrdení mám tabuľku s požadovanými hodnotami, pretože však Nanoked disponuje snáď najprepracovanejším spôsobom pre prácu a spracovanie tabuliek. Pre dokončenie tabuľky máte k dispozícii intuitívne rozhranie umožňujúce pohodlne dostať tabuľku do požadovaného tvaru. Môžete pridávať riadky a vyplňať ich textom. Samozrejme, to isté sa týka aj stĺpcov. Môžete vytvárať a upravovať vzorce a hodnoty a pracovať s políčkami podobne ako v Exceli. Na tomto príklade si demonštrujeme len prácu v tabuľke s dátami získanými z objektov, ale v inom videu sa na tabuľky Nanokedu pozrieme komplexnejšie. Čo sa týka formátovania tabuľky, môžete zlučovať bunky a definovať vlastnosti jednotlivých buniek či skupín buniek a tu len demonštrujeme malý prehľad z množstva možností. Tabuľky Nanokedu umožňujú prácu so vzorcami podobným spôsobom ako Excel a určite oceníte ich možnosti, aké inde len tak ľahko nenájdete.